Cvie, nemôžem sa prezrieť. Šľachtic, pomôž mi, nemôžem sa prezrieť. Dobre, začiatok videa. Teda za scénami video Voľný vták. Video, alebo teda, čo? Asi druhé alebo tretie video za scénami. To Ríšo postrieha. Alica, nechceš sa posunúť trošku bližšie? Že keby sme to celé... Ešte môžeš trošku doprava, že takto ešte, Alica, trošku doprava, do môjho prava. Do môjho, tak, ešte kúsok, ešte. Dobre, super. Ďakujem. Výhľad, počkaj. Voľný vták. Taký šťastný Ríšo. Ešte mi povedal Ríšo v tomto prípade. Mama! Ja som kúsok nevypol nahrávanie, takže možno budú nejaké zascény z tohto. Hej. To sa nepatrí. Dobre, poďme spraviť green. Dobre, Sebík, môžeš... Liverpool! Dobre, Toto budú také zascény, toto. Oni išli... Dúfam, že Ríšo, ďakuješ za tieto zábery, lebo... Lebo ja som pri nich prišla pľúca. Čo si robila? Bežala s takto rukami, ale proste. Mám astmu a málo dýcham. Ak sa vám chce, doneste vreckovky odtiaľ, prosím. Ďakujem. Braňo, ty si čo za gentlemana, necháš ženy nosiť veci? Ešte aj toto mám na kamere. No ja som povedal, že to chcem Hanbi sa. zobrať. Ja som povedal, že to kľudne vezmem. Ale to nemôžeš, že kľudne vezmem, to musíš schytiť a zobrať. Čo? No však to hovorím presne. Tak. Naopak to, tak. Liverpool! Strýko malá, nebola to loďka malá, a na kuštičku ľadzíku šesegň polamala. 4 kominy malá, nebola to loďka malá, a na kuštičku ľadzíku šesegň polamala. Polamala. Ja to nerozumiem. Nebudeš lietať vysoko, voľný vták. Áno! Predstavím, že... Počkaj, volá mi mamka. Ale fakt dobre. A môž? Áno, prídem dneska domov, prepáč, ale teraz stojím na streche. Toto je zase na kýdina. Štík, nemôžem sa prezrieť. Nebudeš vydať vysoko. Voľný vták. Áno! Môže byť. Aby som neprechádzal. No hej. To je taký čisto to.
To si zavrel dvere. A nemal som ich? Počkaj.